Vítajte u nás na Eria Tarote, ja vás všetkých zdravím, Ave Bandička, Guten Tag, svet a čiste ženy, čiste muži. Ďakujem vám všetkým za vašu priazeň, ďakujem za vašu úžasnú podporu a samozrejme, že vás idem opäť upozorniť na Facebook, kde figurujú falošné profily, falošné účty. Na tom jednom, na ktorý tu donekonečno upozorňujeme, pribudlo nejakých 400 ľudí je tam, kde zdieľajú videá, ktoré nám ukradli z YouTubeka. Majú tam názov Eria Tarot, výklad kariet. Samozrejme, že ide o falošný podvodnícky účet. Bohužiaľ, ľudia nepočúvajú, nesledujú tie videá. Nedajú si tú námahu pozrieť sa ani na YouTubeko, odkiaľ tie naše videá kradnú, kde pod každým videom máte upozornenie na tieto facebookové profily. Je to ozaj že únavné, pretože jeden nahlásime, aj dnes ďalší Eria Tarot vznikol, kde vidíte, bandička, že ide o nový profil. Ja mám iba jeden profil. 5 rokov ho tam. Vítajte, ja vás všetkých zdravím u nás na Eria Tarote, čiste ženy, čiste muži. Ďakujem vám všetkým za vašu priazeň, za to, že tu môžeme byť a ďakujem za vašu podporu. Vieš, konečne sa dostaneme určite aj na kvopky, ktoré ste si viacerí žiadali. Viem, že nie každému tieto zrovna cesty, tieto výklady vyhovujú. Tých tém my tu máme veľmi veľa. A každý z nás predsa len v tom živote rieši niečo iné, niekto nič, niekto nás počúva len tak, že šoféruješ a do toho ti cinkne správa alebo to posolstvo. Ja vám všetkým ďakujem za vašu krásnu odozvu a určite si tie témy spracujeme. A teraz tie energie budú veľmi silné, pozri sa sem. To je presne ono, aj my máme teraz pred takým dosť osudovým splonom. A nie len to. Tie energie sú viac než zaujímavé. Či si žena, či si muž, nech sa nachádzame kdekoľvek. To sú energie, ktoré sa dotknú tých našich životov v rôznej forme. Dáme si určite aj odkaz na tie naše znamenia z verokruhu. A teraz sa ideme pozrieť na to, že čo sa vlastne tu deje? Ideme sa pozrieť na takú tému. Ale sestry, ale bratia, čo o tebe povedala veštica, čarodejnica, alebo čo chcel o tebe vedieť ten tvoj človek, čo mu bolo povedané, k čomu vlastne prišiel. Z prdelky, tu sa nás... Pozri, cisár. Tu sa nám toho dosť veľa ukazuje. Pozrime sa, že o čo ide, komu toto ide. A ja som pred chvíľkou, bandička, natočila video na YouTube kanál, kde vysvetľujem, ako sa tie energie, ako sa tie veci majú, pretože niektorí v tom majú chaos, že čo sa vlastne na tom YouTubeku deje, alebo čo sa deje, prečo tie videá tam nie sú, nám ich kopírujú vo veľkom, kradnú a ja ich tam ani kopec tých tém mi tam jednoducho neprejde. Vieš, pretože mám také stanovisko, že čo je nové, že kanál Eria Tarot závažne, teda aj keď sme sa odvolali, tak stále je to vyhodnotené tak, že závažne porušujeme tie pravidlá opakovane, takže nám tam hrozí, že nás jednoducho vypnú. A nemám tu možnosť ako ostatní. Vieš, že niekomu zrušili tú monetizáciu a o pár mesiacov, vieš, že napravia si to tam a o pár mesiacov sú naspäť ako keby nič. Vieš, idú si ďalej. Ale nám hrozí to, že my si ani neprdneme, takže pokiaľ sa dá, tak tam to vysvetlenie dávam.
Nie je to, že ja by som teraz zrušila Eria Tarot kanál, absolútne, že nie. Doteraz sme tam točili zadarmo, prečo? Aj tie rituály sme tam mali zadarmo, prečo by sme netočili ďalej, vieš? Upozornenia, že sú rôzni podvodníci, to my dávame celý čas, ale toto nám prišlo ako nové, vieš, že závažne porušujeme tie pravidlá a je to hlavne aj z toho dôvodu, tak ako aj na Facebooku som bola bloknutá, vieš, že nedalo sa mi tam, bol taký mesiac, že nedalo sa mi tam nič pridávať, alebo stále mi tam vypisuje, že ja nemôžem mať ani taký a onaký ten kanál, alebo monetizovať, alebo čo ja viem, čo len za to, že som tam mala tie cigánske karty a niekto ma nahlásil, vieš. A nás na tom YouTubeku nahlasovali celý čas. Takže poďme sa pozrieť, bandička, sem. Čo sa tu deje? Čo je toto za karty? Tu je, že melodráma, že nebuď drama queen. Tu je spravodlivosť. Tu je spravodlivosť. A ja pozri, jak to išlo cez tú zem, cez tie meče, cez toho cisára až sem k žobrákovi, k hriešnikovi, ale je tu cesta zvláštna. Na tejto vašej ceste, v tomto vašom príbehu stáli totižto aj iní ľudia. Záškodníci. Ale ty tu máš zázračný prameň, ty vieš byť aj o samote. A práve nám prišla bandička správa. Ja vám všetkým ďakujem, pretože my čakáme nové kartičky, už také, čo sa vydávajú. No máme ich v predstihu. Oni výjdu von vlastne na svetlo sveta oficiálne až na jeseň. A prišla nám správa, že to máme v boxe. Tak možno, že Zem duchov, možno, že cez ten víkend sa k nim aj dostanem. Rozmýšľam, keď je v tom boxe vstup do života, tak ako ja vstúpim do tej schránky. Vrcholky šťastia, sila. A tieto karty nám vyšli aj do toho YouTubeke. Čarodej. Není toto cesta do neznáma. Možno, že tá cesta do neznáma je tu taká, že Apinko, osoba, na ktorú ty myslíš, vidíme, že nám vyšla veľmi silná mužská energia, takže není o čom, ale ja tu vnímam ozaj, že karta sa otočila, že spravodlivosť, či si žena, či si muž, že spravodlivosť je na tvojej strane a dokonca ešte aj nejaký bumerang. Ja tak vnímam aj toto šťastie. Je to halúz, ako ti to vychádza, ale ten dar pristáva do tvojich rúk. Čiže koho tu máme, o čo tu ide? Možno problém bol ten, že veľa ste mohli trpeť, bandička, možno za tú, jak sa u nás hovorí, že za dobrotu na žobrotu, vieš? Vy možno, že za tú ochotu pomáhať druhým, rodine, všetkým okolo seba. Vieš, sú také povahy, sú také ľudia. Aj barani sú takí. Fú, čo by nie. Vieš, baran není len tvrdohlavý. Tam je aj pravda, tam je veľmi veľa toho. Či si žena, či si muž, tie energie, zem, meč, oheň. A pozri slnko, ako to tu celé zalieva. Pozri sa sem. To je nádhera. Takže vrcholky šťastia. Aha. Pozri na ten oheň. Bakula. Tu sa veľa zmení, tu sa veľa čistí. No čo o tebe mohla povedať? Že si víťazom. Tu je tvoja víťazná cesta a nie každému, ani tej osobe sa to nemusí pozdávať. Mohol si vybrať na základe, že neverím, nechcem veriť tomu, čo vidím, tak si zakriem očitou páskou a idem bojovať, hoci neviem sám, somár sprostý, za čo. Vieš, také.
A je sprostá, no. Oholila si nohy. Apinko nevidel eso minci. A tak mu spadla sánka teraz dole, aj s tým bleskom, že hromy do toho, pozri. Aj toto baba štúdio. To je... Ja tak vnímam aj tú peušku, vieš. Niekto sa ma na to pýtal. To sú naše ave sestry. Mince, mince. Tu sa veľa otáča v tejto energii. Veľmi veľa. Čo ten havran? Čo je tu otrúbené? Vlastne nám to potvrdilo tieto karty. Bumerang. Stále sa to tu ukazuje. Takže mohli ste trpeť za druhých, bandička. Mohli ste trpeť za tú ochotu. Za to, že ste dobrí, vieš, neháč perly sviniam, alebo že ono sa to proti tebe otočí, obráti a my sme ti hovorili a neviem čo. Ale mne toto príde také... že nemusíš ty riešiť len nejakého chlapa, niekto rieši rodinu, niekto rieši veľa ľudí. Možno, že viacero ľudí sa na teba pýta alebo teba rieši a ty už si tu zaliata tým slnkom. Čiže tu je človek, ktorý... Aj vy ste mohli byť zviazaní tak tou svojou energiou, že ste nevideli celú túto pravdu a teraz ju uvidíte. Nám tu ukazuje muža, ktorý môže byť... Tu nejde o to znamenie, tu ide o tú energiu, že ako sa tu vylieva aj s tou vežou, akože mohol byť taký plný, taký napumpovaný, taký rýchly, taký, že wow, že odpadávam z teba, Pinko. Vieš, že ideš z neho do kolen, taký... že on sa nám ukazuje ako císar, on sa nám ukazuje, ako sedí na tom kresle, ako sedí na tom tróne a už ti teče také brinka, vieš, ale ďalej sa nám ukazuje tá faloš, tá fasáda. Kohút, ktorý si vlastne potrpí na ten status, ktorý nechce o nič prísť. Urobiť ten dojem. Masky. Ako keby to bol do tej veže, že slabý nejaký náter, fušerina. Ako keď rýchlo poďme upratať, lebo ide mama, tak nahádžeme všetko do skrini a ona potom otvorí dvere a už ťa pucuje, už odpadáva. Vieš, taká tá... že poďme rýchlo niečo opraviť, poďme rýchlo niečo vybudovať, nejaký dojem, že je tu upratané, ale nie je. Toto nie je. To je to, čo puká. Všetko tu puká. Prečo takýto človek sa môže na teba pýtať? Prečo takýto človek ide za vešticou alebo ide si dať odrobiť, lebo si myslí, že ty si mu pobosorovala? Prečo sa toto deje takýmto ľuďom? Lebo niekto ho na to naviedol. Lebo tento človek vlastne po tvojom odchode mohol stratiť svoju energiu. Alebo to eso, palica, záujem, vášeň, fuč. Mohlo sa mu prestať dariť. To je pád ega. Mohla ho naviesť aj iná žena na toto. Možno, že aj matka, alebo sestra, alebo vaša známa spoločná, ktorá tam má svoje vlastné úmysly a to sú tie pásky. On to nevidel. Ale ani vy ste nevideli celú pravdu. To je tu dané. To je človek, ktorý sa môže pýtať na svoje deti, na svoju rodinu, na svoju firmu a do toho vchádza ten chrobák. A pekne veľký, jak kliešť.
a cuca a on si to nevšíma, až potom príde tá únava, to ochladnutie, tá osamelosť, vzťahy, všetko je iné v živote tohto človeka. A môžu existovať len z očakávania, len z toho zvyku, ale nie z naplnenia, nie z lásky. Tu sú nejaké potreby, tu sú nejaké ruky, tu sú nejakí ľudia navyše. A medzi tými ľuďmi mohol niekto nahovoriť, že za to všetko ty nevidíš za to okno, ty nevidíš za tie múry, ty nevidíš za to, čo sa deje doma. Že za to všetko môžeš, že môže ona, môžeš ty. A ty si len tá, čo si tam oholila tie nohy, vieš? Ani nevieš, že čo sa tam doma deje. Že to je čarodejnica. Porobila ti. Tento muž žil v nejakej ilúzii. Tu je vyslovene iná domáca pani. Tu je veľa vzduchu. Pozri. Pozri sa sem. Toto je koleso. Toto je ave sestra naša. Či si žena, či si muž, tu prišlo ku kúzelnému, magickému prepojeniu medzi vami. No, neprichádza odpoveď, že porobila mi. Prichádza to, že karty ukázali, že on tu žil v nejakej ilúzii. Mnohí môžete riešiť svoj plamienok, ale pozri, aj tu je niekto navyše. A tu na vlci čakajú na ňu. To sú blbé vzorce toto. To je temnota. Nechal ťa odísť a myslel si, že za niečo zlé, čo sa deje v tom jeho živote, môžeš ty. Ale tá veštica mu mohla povedať, veštica, terapeutka, nejaká duchovná žena, niekto mu povedal, že Apinko, toto je karma. Ty žneš, čo si zasial. A bude mu poriadne pískať v uchu, niekomu dobre zapískajú teraz správy. Tu je napojenie. Niečo sa dopočuješ. Tu odzvonili tí anjeli. Tu prišlo na to rozhodnutie. Tu je modrý anjel. Tu je dokonca aj modrý trpazlík prišiel. A ukazuje mu prostredník, možno, že nejakého uvidíte. Kapucňa. Muž v tom hábite a svetlo. Sú to silné energie, ale nie temné. Také vyšli karty na tú ženu, s ktorou tento muž je. Takže vám tu vyšiel muž zadaný, muž, ktorý sa tváril, že je vyrovnaný, ale vidíme, že to tak nie je. Ten vzťah nedrží žiadna láska, ale tam sú strachy. Tam on sa môže cítiť nejakou obeťou. On si v tom visel a Pinko sa v tom takto kúpal, hojdal vo svojich vlastných takých fantáziách. Teraz pozerám, že som si uškriabala poriadne aj ten lak. Som si robila uhorkový šalát. A možno, že on má ten šalát, že sa mu to mieša, že má šalát z teba.
z teba. Húpe sa, húpe. A môže si za toto Apinko sám. Mohlo to byť tak doteraz, že dvojplamen, spriaznené duše, ženy, milenky, toto, tamto, kamarátky, muži, ženy, proste táraniny, čarodejky, proste ako keby všetky ženy tohto sveta sa spriahli proti nemu. On na tom tróne vyšiel, čiže takto mohol brať, ale začala ho obklopovať tá nestabilita, to napätie, to sa tu ťahá. On sa mohol opýtať na rodinu, na peniaze, na to, či sa mu bude dariť a dostal odpoveď, ktorú si možno že ani nevyžiadal od tej sestry našej. A mohol sa potom opýtať, či existuje nevinná otázka medzi tým všetkým, vieš, či tu vyšla, či sa ešte stretnete, a odpoveď bola áno. On sa môže čistiť, on si môže chodiť, on sa môže rozprávať s kameňmi, so šamánmi, s terapeutmi, s kým len chce. Alebo niekto v jeho okolí. Ale nie všetko, čo ľudia nazývajú ezoterikou alebo mágiou, nie všetko toto spirituálne je hneď aj kúzlom. Niekedy proste to sa tu ukázalo jemu, že niekedy, vidíš, aj toho ducha, tých démonov, to je len bumerang, čo on vyslal do sveta, to sa mu teraz vracia alebo vrátilo a príde mu to možno, že neférové, že inak sa nemohol rozhodnúť, že on si myslel, on bol presvedčený, že sa rozhodol správne. Veľa vzduchu je tu, ale takého odstaveného, ako keby od života. Od toho naplnenia, od toho esa, od tej vášne, ako keby prišiel o tú vášeň. Ako keď človek, keď je chorý a stratí chuť do jedla. No, potom sú tu takí ľudia ako ja, že mne sa to vandička nestane. Sú ľudia, ktorí ochorejú a schudnú, sú ľudia, ktorí majú stres a schudnú. A potom sú tu takí, ktorých sa to netýka, ale jeho sa toto týka. A cíti sa v tom ako keby stratený v týchto nových energiách. Ako blázon, vyslovene ako blázon. A v noci sa s tebou môže spájať. V noci sa môže na teba ozaj, že toto sú šupakarty. Že mágia. Ty si chránená, to je to. Čo vyslal do sveta, to sa mu vracia. A vlastne ľudia, ktorí ho ťahali za nos, alebo ktorí mu dávali nejaké nálepky, alebo presvedčali ho o tom jeho mieste, ako keby nemalo nikdy spadnúť, pých predchádza pád. To je tu. Čiže ktokoľvek sa ťa pokúsil zničiť na týchto haluškách, že navádzal túto osobu na niečo, na nejaké informácie, tak pocíti teraz tie následky. Pretože tu pravda je na tej tvojej strane. Hoci vy ste nevnímali všetky tieto manipulácie, lebo to bolo v tom dome. Niekde mimo teba, ako keby aj to bolo tvojou ochranou, že ty si pod ochranou vyšších síl. Ako keby tú našu karkulku tí vlci ťahali do lesa, že preč od tohto zla. Vieš, tu vyšiel taký muž, že on bol naučený hľadať to, čo pozná, alebo to, čo chcel počuť. To je tá kontrola, aj tá minca, ako ti tu stále, mať to pod kontrolou, mať tú zem, udržať si to všetko a zrazu narazil na teba. Na ženu, ktorú nemôžeš ovládať.
Lebo jeho toto pochováva, čiže také precitnutie, ako keby tu mal. Že sa cíti, možno, že teba mal za blázna a teraz on sa cíti byť tým bláznom. Niektorí ľudia si neuvedomujú tú hodnotu človeka. Vlastne až keď je definitívne v tomto svete stratil on k tebe prístup. Že je to pochované, je to zabudnuté, ale hlbšie vidíme a vieme, že to tak nie je. On sa tu stal ozaj, že väzňom tých svojich halušiek. Že si pod ochranou a on ako keby blúdil alebo zasekal sa s nejakým slovom, s niečím v tej minulosti, že strátil som to slovo a možno, že to chcel vedieť od nej. Prečo ťa stratil? A dozvedel sa, že ty vlastne kráčaš dopredu. Ty si tu pod tou ochranou, vidíš, to je tvoja hviezda. A on sa tam húpe, on tie zatvorené oči, čiže aj tie mince, vieš, on bol zvyknutý dostávať a brať. Dostať, zobrať. A teraz ako keby sa pozeral dozadu a nechápal. Až keď sa to zastavilo celé, tento jeho voz, ten jeho tok, ten jeho život, tie energie okolo neho, tak začal panikáriť. Čo je tu pekné, že s tým ohňom on ťa nepovažoval za slabú. Je tu veľmi ale zvláštna, taká čudesná energia viny, že kde strátil hlavu. To je ukryté hlboko pod tým veľkým egom. Že ty tu nehľadáš ťažký náklad. Vieš, že ty tu nehľadáš žiadnu pomstu, ty chceš mať svätý pokoj. A jeho toto ako keby ten tvoj pokoj prerušoval. A preto jemu prídeš vzdialená, ďaleko, ale táto strata ako keby ho mala ozaj, že precitnúť, ako keby cítil ten oheň. Čiže on sa môže teraz cítiť doma osamelý. Aj to môže byť dôvod, prečo v tom vlastne výklade, prečo v tých otázkach on hľadá teba, to slnko. Že osamelý kouboj, taký malý chlapec, že môže byť prekvapený, že ty si naozaj neposlala, neprijala mu nič zlé, že si ho neuriekla, neposlala si mu nešťastie alebo nejakú čiernu mágiu. A on si možno, že nechcel priznať tie mračná vo svojom živote, v tom jeho svete. To, čo sa mu vlastne deje, že to je vlastne len jeho bumerang. Tomu o tebe povedala veštica. Ty si tu cisárovna. A on stále cíti nejaké napojenie, ale tam sú aj tie tiene. Tam jeho doháňa niečo z tej minulosti. Ako keby predtým utekal. Ako keby sa snažil mať veľmi, pozrieť, tu je tá sila, silno nejaké informácie, nejaká kontrola, priebeh, ako to má byť. Pozri, hĺbka. On tam má vinu. On tam má vinu. Že s tebou vlastne odišlo aj to jeho šťastie. Tomu povedala tá veštica alebo osoba, ktorej sa možno na teba nie jedenkrát pýtal. Nie jedenkrát.
má nádej na to stretnutie. A zároveň aj nechápe, prečo ty si tak možno, že chránená. A môže teraz chápať, že ty si mala v niečom pravdu, v niečom, čo on veľmi ťažko si toto priznáva. Ale tunak zasiahla iná osoba, tunak zasiahla iná žena, ako vidíme. Niekto v tom dome ako keby ovplyvňoval ten jeho svet a to sú informácie, ktoré sa tiež dozvie a ktoré ako keby teraz sa on z niečoho vyslovene, že liečil alebo dostával. Možno, že prestal unikať pred tou minulosťou alebo pred nejakým rozhodnutím. Teraz nám tu precita. Teraz sa tu niečo medzi vami bude v energiách vyrovnávať. Ale ty si tu ako tá chránená. No držte sa mi, bandička.